Druže, páni trubači, prosím slavnostní fanfáry. Požehnaný dobrý den vám všem, co majitel tohoto krásného panství, já, František Štěpán Lotrinský, z boží milosti císař svaté říše římské a manžel uherské a české královny Marie Terezie, vás všechny srdečně zdravím a dobré pohody vám vinšuji. Vítám vás na dnešní Hubertově jízdě. Dovolte aj mě, aby som vás jméně svojom a jméně všetkých holičanov čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal tu v historických priestoroch cisárskeho letného sídla. Ďakujem veľmi pekne, že ste vytvorili nádhernú kulisu pre toto podujatie. Sobota 26. októbra patrila okrem výlovu zámockého rybníka a dalšímu ročníku tradičnej Hubertové jazdy, ktorú aj tento rok pripravilo mesto Holíč v spolupráci so psou Kopčany. Tradičný záver jazdeckej sezóny otvoril pri Holíckom zámku cisár František Štefan Lotrinský, ktorý najprv pripomenul súťažné regule jazdy a potom sa už jazdci vedení mástrom vydali smerom do Kopčianskej kačenárne. Tu pokračoval program ukážkou kráľovskej poľovačky a pasovaní polovníka v podaní členov obvodnej polovníckej komory Skalica. Vážení páni, vážené dámy a milé deti, srdečne vás vítam v druhej časti programu Hubertova jazda. Vítam vás na kačenárni, ktorá už historicky nesie v sebe čaro lovu, starostlivosti o zver a ochranu zveri. Tým, že kačenáreň bola pôvodne hájenka a hospodáril tu hájnik, ktorému ak svätý Hubert, ktorý je patrón poľovníkov a Diana, bohyňa lovu, dopriala, tak lovil aj na jelenia. V našej reči môžeme povedať, že to je možno taká kráľovská polovačka a dnes by sme vám ju radi predstavili. Medzi výnimočné chvíle patrí určite aj akt pasovania poľovníka za lovca. V súčasnosti môže byť pasovaný za lovca len ten poľovník, ktorý úspešne ulovil svoj prvý kus daného druhu zvery, v tomto prípade jelenia. Ti, Roman, blahoželám uloveniu tvojej prvej jelenej zvery. Pamätaj, nikdy nie si v lese sám. Príroda je všetkých chrám. Hlavná súťaž tohtoročnej Hubertovej jazdy sa uskutočnila v priestoroch Hrebčína. Prítomných divákov zaujímalo, kto bude najlepší v hone na líšku. Chytiť povestný líští chvost v plnom cvale nebolo nič jednoduché a napokon sa to podarilo Sarah Vrabčekovej z Jakubova. Jazdecká sezóna bola teda slávnostne ukončená a organizátori už teraz pozývajú aj na ďalší ročník tohto tradičného jeseného podujatia.